zatrzymać kręty. I o to dodać, że... Czy my ten nagrał to cereczko? Oto je ono. Máme to tu strašne veľa. A my si chceli, dáme nám ho úplne zadarmo. Máme ho úplne veľa. Ste tam všetci spomenutí. Každému sme poďakovali. Nahrali sme ho v Šulekove, v najlepšom štúdiu v Šulekove. Ktoré môže byť. Najlepší producent v Sanchezu. Sanchez! Proste, nie je iba o to, že my sme stali iba zamakrovať, že vlastne máme to CDčko. Ale v tejto chvíli by som sa pozval na pódium Miška Šmída. Nechceš ho pozval. Dobrý deň. Toto je Miška Šmíd, on bolí vám o našej kráci. Čo mám povedať, Izi, čo? Čo mám povedať? Strašne gratulujem Evidensu, Pepsi, Dissidentu of Grunt, tejto popiči kapele, emo, najlepšej komerčnej hlohoci, supertechnickej, ktorá má výborné refrény, pozor, výborné refrenyky. Vážte si tie refrenyky, lebo to... No to je ono, prosím to. Hej, a toto tričko, to cečko, tak to by som vyhol a povedal, yeah, come on. Počkaj. Yeah, come on. A prajte všetci veľké šťastie. Toto je krásne cečko a popiči pesničku má, ako ja som doučoval. A som veľmi spokojný s tým, čo ste nahrali. Studio Excrement a pán Kmeď nahrali výborné výplody z hrubého čreva. Toto je strašne dobre, ďakujem, ja vám ho zaspievam. Ferenc tu píše, all of my love on everything but she does my fault. To robí anglicky proste, víte? AC tu píše, I can't my life with my AC, výborné anglicky, a Pete tu odkazuje, že I thanks to my mother, my family, víte ako všetko. Takže, počkajte, ešte som nepovedal hlavnú vec. Tuto vzadu je taká značka, že je to CDčko, že víte, akže recyklovať, hodí do koša rovno. Ne, najprv si vypočuj dva razy, tri razy, potom hodí do koša, dobre? Ďakujem. Otvorím ho. A ešte musím úprimne povedať. Kinley, doma Kinley. Oblejte to, čo máte, všetci! Doma Kinley. A úprimne poviem, za tento príhovor mám slúbených 50 eur u Samuela Žáka, takže díky moc. Dostávam, ide si pre nej teraz, takže keď chcete 20 eur, poďte sa doma. Bolo to bez Kinley, nechváte. Kapela Pajser z Rišnovic je tiež výborná. Mr. Pajser a ja tomuto velikánskému akože gratulantovi strašné fandy. Dobrá kapela a hotovo. Ja viem, veľa ľudí ma nemá rád, ale ja mám ozaj kapelu. A ozaj na piču. Takže kľudne po koncerte dojte za nami a rozdáme tie CDčka, ak máte záujem. Takže môžete to aj očúvať napríklad. Dobre teda, tak ešte to s nami chvíľko vydržte, ešte máme pre vás nejakých pár vecí a... Áno, padre, ďakujem. Poviem ešte vtip. Musím vyriešiť. Vtip. Vtip? Však som povedal. Že poviem vtip a dal som vtip.